som doktorka Broketová. Moje snúbenici nie je dobré. Prosím vás, pomôžte jej. Ako keby mi horel žalúdok. Otrava z jedla. Je to vzácne, ale E. coli sa môže prejaviť bez typických príznakov otravy. Nemajte žiadne obavy. Objavilo sa tu 5 ďalších prípadov. Je to epidémia. Eugene? Čo sa deje? Skutočný génius. Dnes o 20:10 na Wow.